Být slavnej má své plusy i mínusy. A jedna z těch mínusů je, že potkáš otravné fanoušky. Já to můžu mluvit a Moon taky. Jsem zvědavej, co Moon zažil za nejhorší momenty s fanoušky. Nazdar bratu, chcel by si tento zbrusnový iPhone alebo ty... Ale jsme se začali a už dáme nějakou soutěž nebo něco, jaký sponzorství, něco. Já myslím, že teď půjdeš na animaci, ne? To Airpody? Stačí, keď pôjdeš na moonomerch.sk a kúpiš si akýkoľvek môj merch a automaticky sa tým zapojíš do súťaže o iPhone 3x Airpody a poukážeš o môj merch úplne zdarma. Tak na čo ešte čakáš? Chod na moonomerch.sk, pretože okrem môjho merču môžeš pod stromček dostať aj niečo o mnoho. Jinak já mám taky merch, jako zatím limitovaný, ale do budoucna bych chtěl nějaký stálej merch, ale kde se ho přes co udělám, nevím, podle toho, kdo nabídne. Co vím, tak třeba Onyx by mohl být zatím pro mě zajímavý. Kdyby se z Onyxu přihlásil, že hej, chceme s tebou spolupracovat, byl bych rád, protože co se týče Onyxu, tak to tam mají fajné a navíc část těch peněz jde i na dobré účely, takže je to win-win-win. Takže pokud to slyší někdo z Onyxu, tak se můžete na mě obrátit. Jsem vám otevřenej. Vzácnejšie. A ešte tu mám rovno jeden vianočný darček aj pre všetkých ľudí, hlavne z východného Slovenska. Pretože deň pred štedrým dňom sa budem nachádzať na mojej fanúškovskej akcii v Košiciach s mojou sestrou Klarisou. Jinak já jsem byl taky jako jiné akce, jako bylo to fajn. To bylo zrovna, když byla gala večer 6. kleše, tak se spojili jako 2 věci do jednoho. Tisky sa veľmi rýchlo vypredávajú, takže sa mrknite do popisu alebo na Ticket Portal. Užite si video. Čaute ľudia, v dnešnej animácii som sa rozhodol, že budem hovoriť o vás. No jo. O vás. Hejo. O vás fanúšikoch. Pretože si ukážeme, aké sú moje jednak najlepšie, najtrapnejšie a taktiež aj najhoršie momenty, ktoré som so svojimi fanúšikmi zdieľal. No jo, já se taky pochlubím s těma nejlepšíma, s těma klasickýma i s těma nejhoršíma. Mám taky z čeho vybírat, protože jste raketovou slávu, tak na vás jdou všichni. Třeba kdybych chtěl říct něco, na co vzpomínám a co mi jako někdo to v pohodě, ale kdyby to aj sere, tak se fanoušci fotí, když prostě jdu, udělám krok a nebo 10 fanoušků, fotka. Takže nejde jsem to zažil, když byl Galatěr 7 po výhře s shooterem. To prostě jsem udělal krok a 10 fanoušků, nebo 20 dokonce někdy. A nebo naposledy na Mčr a gala večeru Kleše, to bylo taky něco. A hlavně ty otravné otázky stylu, kdy budeš zase v Kleši, kdy budeš zase v Kleši? Až mi to vytočilo, až budu upřímnej, až jsem se to naposledy, tak jsem na něj normálně vylítnul. Dobře jsem se pak hned omluvil, vysvětlil jsem mu to a pochopil to, naštěstí. Je dosť možné, že týmto videom naštvem veľa ľudí, ale aj tak vás chcem poprosiť, aby ste mi dali odber, lebo hej, musíme nejak doplniť tú dieru v odberoch potom, čo mi ľudia cez toto video dajú unsub, nie? Taky mi dejte odběros a koukejte celé videjko, protože takový fakt málo k tomu monetizovali a k dát větší projekty, tak pojďme na to. Snadne, budem sa modliť. OK, aby som nejak začal, áno. Všetkých mojich fanúšikov, či už tí, čo ma niekedy sledovali, alebo ma sledujú doteraz, si ja ako youtuber neuveriteľne vážim. Bez nich by som nebol tam, kde som, ale to niekedy neospravedlňuje ich chovanie, ktoré mi niekedy môže liesť na nervy. A preto mi napadlo, že by som mohol urobiť túto animáciu, aby ste vy ako fanúšikovia videli môj pohľad ako youtubera na vás fanúšikov a aby ste mohli byť ešte dokonalejšími fanúšikmi, než momentálne ste. Přesně tak, aspoň vám to někdo řekne přímo, budu na sebe první, kdo to řekne jak napřímo. Se bylo víc lidí, kteří říkali napřímo, ale asi mu to udělá tou nejlepší cestou. Nevím, ještě jsem to nevěděl, ale myslím, že tím, jak to Moon má připravený, to vypadá, že u Moona to asi nejlepší cestou ukázat fanouškům, co je v pohodě a což v pohodě není. Ja som ako youtuber mal stále tú výhodu, že som natáčal zahalený až do svojich 500 000 odberateľov. To znamená, že keď som išiel na ulicu, tak som mal stále svätý kľud. Mohol som sa prechádzať v prírode, v meste, v obchodnom centre a nikto ma nikdy nespoznal. Úplně nejlepší na tom to má gamer, protože tady má přes 1 000 000 a nikdo neví, jak vypadá. Ví to jenom fakt hrstka lidí, a to ti jeho kolegové z YouTube. Takže ho samozřejmě neprásknou, to je jasný. Znie to úplne bombasticky, čo? Malo to jeden háčik. Nesmel som otvoriť držku. Kamo, ideme na mekač alebo na KF? Hej, ja by som si dal mekač. To si ty. To je co? Ach, tá dnešná mládež, kedy si toto nebolo. Ale si můžeme fotku? OK, tady zrovna bude na hajtlíkách. Na hajtlíkách je to nejhorší místo, kde si můžeš požádat o fotku. Teda naštěstí já jsem to ještě nikdy nezažil. Ale vím, že je to fakt otravný, když tě lidé chtějí požádat o fotku na záchodech, anebo když zrovna jíš a jde vidět, že zrovna jíš a chceš užít jídlo. Třeba s tímhle se zažil už několikrát.
Normálně jsem všechny ty fanoušky, kteří mi vyruštili o fotku, vím to, co jsem jedl. To sa do prdele. Ok, ale toto sa nestávalo zase až tak často. Jediné miesto, kde som mojich fanúšikov mohol vidieť, bolo na internete. To znamená, že keď sa kedykoľvek na mňa zvalil nejaký hejt, alebo mali ľudia s niečím problém, stačilo mi urobiť toto. Easy. To je všetko vybavené. Ale od tej doby, čo som odhalený, sa to veľmi veľa zmenilo, pretože ma začali viac fanúšikovia stretávať aj vonku, alebo na miestach, kde by som fanúšikov vôbec neočakával. Hej, tak kámo, ale o tebe sa hovorí, že máš väčšie péro. A neberte ma vôbec zle. Kdekoľvek. Co to bylo? Jo, ale. Proto radši chčiju na kabinkách, protože nechci, aby mě takhle očumovali můj dick. Chci, aby můj dick byl pouze pro ženy, s kterýma spím. A ne pro random chalany, kteří se mnou močí na vécku. No tak tam sa snažím fanúšikom ísť najviac v ústrety. Keď za mnou príde fanúšik a slušne sa ma opýta, či mu nedám autogram, alebo či si so mnou nemôže urobiť fotku, vždycky mu na to odpoviem áno, kámo, nie, problém, poď. Fanúšikovia sa totiž veľmi boja, že ma zastihnú v takej situácii, kde som buď naštvaný, alebo arogantný a potom budú mať strach, že im niečo urobím. A aj keď takíto influenceri existujú, no tak ja rozhodne nie som jeden z nich. No to, že som fanúšikov stále milý, no tak neznamená, že nepoznám svoje limity. A keď niekto zneužíva moje dobroty alebo nejaká skupinka fanúšikov robí nevhodné poznámky, alebo je veľmi vtieravá, tak im s veľkou radosťou stále poviem. Alebo sa Já jsem byl v Globusu, byl jsem na obědě, pak jsem šel na oběd, když vám tomu řeknu, a prostě tam sápci mě vyrušil, že jsem začal jíst, jsem to jedlo, ale asi smažák, nevím, začal jsem jíst, pak jsem teda, a prostě mě vyrušil, říkal, hele, sorry, zrovna jím, takže se chci klidu najíst. No a potom jsem šel nakoupit, tak jsem šel do obchodu, nakoupím a ty paruci to už mě celou dobu sledovali, pronásledovali a normálně ani nechtěli pustit, abych si v klidu nakoupil. Tak pár jsem řekl, hele, chováte se velmi hnusně, velmi arrogantně, fotka nebude. A proč ne? Vy nevidíte, co jste udělali, vy mi vyrušujete moment, kdy prostě nemůžete, nechci fotit a pak ji tady kličujete. Vypadněte a už se nevracejte. Jo, to jsem udělal. Jako kdyby se ke mně nechovali jako čuráci, tak tu fotku nemám problém si ma dát, ale oni se chovali jako čuráci. Tak jsem tu fotku odmítl. Tak vám úplne rovnako, keď na mňa nejaký fanúšik kričí cez celú ulicu. Moon, poď sem! Akože nechcem vám nič... To je jako fakt nejhorší. Normálně to je tak hrozný a tak otravný, že já doslova, co já dělám, že když vyrážím, vezmu si ty špunty, hodím si je do uší, pustím tam nějaký playlist a prostě jdu. Ta hudba přeruší tyto otravné fanoušky, takže mám aspoň trošku klid. A když sa ako uvedomí, že hele, nemá to cenu, tak pak sklapnou. Nič hovoriť, ale ja nie som pes. Keď na mňa budete kričať z diaľky, tak vás proste odignorujem a nebudem to riešiť. Raz sa mi dokonca stalo, že takí typickí 14-15 roční bitkaži začali na mňa a na moje auto kričať z druhej strany ulice. Mune, ty Ale potom, keď už tí borci neboli v partii a jednoho z nich som stretol v obchodiaku, kde som akurát išiel. Môžem fotku? Tak už zrazu nebol taký drsný, keď už bol sám a bez partie. Taková prostě klasické, jak tomu říkám, frajídek za klávesnicí. Když je za klávesnicí nebo někde v bezpečné zóně, tak si prostě dovolí co nejvíc, ale jakmile v konfrontaci napřímo, tak jako, sorry, promiň, já nic. A normálně takový ten bitkař, jak tady pomyslel Moon, byl u mě, tak tady byl tady už úplně nasraný, protože ví, že já bych ho mohl na pod dát, pum, na jedničku mu prostě dát. Samozřejmě bych mu nedal na jedničku. Protože proč bych to dělal? Ale chápete. Toto sa mi stáva každopádne veľmi často. Že som vonku alebo na nejakej prechádzke a oproti mne idú akurát títo 15-16 roční bitkaži, ktorí sa snažia vyzerať úplne najviac drsne a že sú king of cock. A potom keď ma oproti sebe zbadajú, no tak úplne prelomia svoj drsňacký charakter a stanú sa z nich úplne najväčší fanúšikovia. O môj bože, čau, hej, teba som sledoval, keď som bol decko, hej, musíme si dať fotku, kámo, podáme foto. A čo sa týka dievčat, tak oni to majú trošku ináč, ale zároveň veľmi podobne. Keď oproti nim kráčam, tak samozrejme, že na ich pohľade vidím, že vás poznali, že vedia, kto som, ale tvária sa, že ma vôbec nepoznajú, majú úplný poker face a väčšinou aj pozerajú do zeme, ale potom keď okolo nich prejdem, no tak už iba počujem toto. O môj bože, to byl kámo! A pre fotku si keď tak prídu až potom. Skrátke, nikdy sa vám na verejnosti neoplatí vymýšľať plány, ako za mnou prídete. Najlepšie aj pre vás, aj pre mňa je, keď za mnou prídete hneď, priamo a hneď sa ma opýtate na fotku alebo o podpis. 99% prípadov s tým nikdy nemám problém. To 1% to je ten špecifický moment, kedy s tým problém mám, a to je vtedy, keď som niekde v reštaurácii alebo niečo jem. Môžem fotku? doslova, já dělám doslova to stejné, když jím, tak prostě buď ho ignoruju, prostě se na něm řeknu, hele, jím, já zrovna jím, nech mě se nažrat, mám hlad, no tak,
A normálně ještě k tomu, já jsem byl právě mekáči, bylo to asi 3 měsícem nebo 2. Jako to byla taková sírovka, to začala sírovka, já jsem šel do mekáče na sírovku, dal jsem si a na schvál jsem si ještě dával k tomu na čas, aby prostě ti otravní děcka, ty tam byly asi ze školou tam byli, nebo nevím ničím, tak prostě, aby vypadly dřív, než já to dojím, tak se dával schválně na čas, prostě jsem to vychutnával. A jo, pak vypadli a já jsem už svatý klid. Počas jedla nedávam nikdy fanúšikom ani fotku, ani podpis. Ale pokiaľ fanúšik nemá problém počkať, kým dojem, tak nemám ani ja problém sa potom s nimi odfotiť. Já s tím taky nemám problém, ale jakmile otravuješ během jídla, sorry, automaticky už si s tebou fotku dávat nebudu. Ale pokud počkáš, dojím a pak mi řeknete, že si dáme fotku, v pohodě, dám si, už to taky párkrát stalo. A všichni ví, že když počkají, tak prostě tu fotku dostanou. Prosím, najhoršie, čo môžete urobiť, je buď si ma fotiť z diaľky, alebo len na mňa čumieť, alebo na mňa kričať. Keď so mnou chcete mať priateľskú interakciu, proste príďte za mnou ako ľudia a ja k vám budem aj takto pristupovať. No ľudia sa zdravia rôzne. Stalo sa mi napríklad aj to, že keď som bol na Sabinovskom jarmarku spoločne s Dudličkou, tak sme sa proste len prechádzali po ulici a zrazu na mňa z ničoho nič zozadu skočila asi 8 alebo 9 ročná fanúšička a zavesila sa na mňa ako opica. Skoro som To je ještě dobrý, že to byla fanoušička. Když jsem měl after na 9, tak jsem přišel do Meky a první jsem chtěl jsem prostě vypnout, jít nahoru, prostě do VIPčka, kde prostě mají zápasníci, hosté a plus prostě pár speciálních lidí. Byl tam třeba i Standa Lukeš. Tak prostě jsem chtěl jít nahoru, úplně jako na klid, na chill a najednou prostě, samozřejmě jsem se projel jako uličkou a najednou fanoušci přišli, jo, to je cookies. A pak má jeden, byl tak drzej, že mě normálně na féra takhle chytnul za krk. Normálně mě škrtil a může mít jediné štěstí, že jsem mu nedal loket do břicha. Může mít jediné štěstí, protože škrtit mě takhle je fakt hrozný. Dostal infarkt, takže toto prosím nerobte. Mimo toho nemám nikdy so žiadnymi fanúšikmi žiadny problém. Až do tej doby, čo mi nebudú zvoniť na barák. Za môj život som sa niekoľkokrát... Proto se já snažím aj krýt právě, kde bydlím a tak, abych prostě měl svatý klid. Jako někteří sousedé ví, kdo jsem, co dělám, ale naštěstí jsou v pohodě a respektují moje soukromí. Takže když jsem doma, tak mě nevyrušují. To je dobrý. Ale samozřejmě hlídám si to radši. Proto třeba říkám jako trošku jiné adresy nebo jiné místa lehce. Právě proto, abych měl klid. Presťahoval. A stále keď decka zistili, že som sa akurát do ich štvrte nasťahoval, tak mi tam hneď začali vyzváňať a prosiť o fotku. Tu chcem, aby si každý z vás niečo zapamätal. Je úplne niečo iné, keď sa nachádzam na verejnosti a keď sa nachádzam doma vo svojom súkromnom prostredí. Jo, tady na to fakt skvělé videjko, kde prostě zase přišli k jeho domu a prostě začal otravovat. On to natočil, samozřejmě ty děti zacenzuroval a prostě mi ukázal, že to je fakt otravný a že to se nemá. Za to u mě jako tady získá trošku plusové body, no furt je v mínusu, ale to jste ukázal, že tohleto je špatné a že to dělat nemáte. Som na verejnosti, no tak s akoukoľvek interakciou s fanúšikom nemám vôbec žiadny problém. A naopak som ku všetkým z vás all inclusive. Niekedy kvôli tomu aj obmedzím svoj vlastný program s priateľkou, pretože keď akurát vychytám deti, ktoré akurát skončili v škole, tak ma obkolesia zo všetkých strán a kým ja dám fotku alebo podpis, tak sa ku tomu mravenisku deciek pridajú ešte ďalšie decka. A moje priateľke iba zostáva sa na to všetko z diaľky pozerať a dúfať, že to čím skôr skončí, aby sme mohli ísť ďalej. Keď som na verejnosti, tak som schopný pre vás urobiť vážne prvé a posledné. No naopak, keď sa nachádzam doma na svojom pozemku v mojom vlastnom baráku, tak proste mám právo na súkromie a na svoj kľud. Pretože keď ho nejaký fanúšik naruší, tak väčšinou to riešim veľmi rýchlo. A to skrz ich rodičov alebo kľudne aj políciu. Veľa fanúšikov si totiž neuvedomuje, že všade okolo môjho baráku sa nachádzajú kamerové systémy, ktoré dokážu všetko zachytiť do najväčších detailov. To znamená, že keď sa nájde fanúšik, ktorý dostal vsázku, že mi zazvoní alebo že ma bude troliť, kamo, zazvoň mu. Prezident není doma, zanechte správu. Ale mu nemáš na hovno videa. Alebo to, že príde nejaká skupinka detí a zazvonia mi na barák a potom hneď zdrhnú. OK, kamo, zdrhaj. Tak si asi myslia, že ani nič nevidím. Potom ale tieto blbé decka vážne prekvapí, keď im večer na barák zaklope polícia s tým, že dostali sťažnosť o porušenie súkromia. Vtedy už im klesne. Vtedy už nie sú takí frajeri ako vtedy, že čo mi zvonili na barák. Hrozne sa ospravedlňujú, hrozne hovoria, že ako to už nikdy neurobia, ale keď na tým mali premýšľať predtým, tak na to prdeli. A s takýmito fanúšikmi sa ja osobne nikdy nekašlem. Pretože keby som bol ku nim milý, tak by to asi skončilo nejak takto. Ahoj, čo by si potreboval? Mune, prosím, môžu fotku? A pozri sa, keď ma nepoznáš a keď nie si niekto z mojho osobného života, tak prosím ťa nezvoň, pretože mňa to otravuje. Ak pokiaľ by si chcel fotku alebo podpis, mám tu fanúšikovské akcie alebo ma môžeš stretnúť kedykoľvek na verejnosti, ale momentálne pracujem na videu a tieto zvonenia ma celkom otravujú, takže prosím ťa už to nerob.
takže nebude tá fotka? Z mojej skúsenosti doslova real. sa mi proste potvrdilo, že dobrota nikdy na tieto deti nefunguje. Čo je samozrejme zle, pretože potom keď zvolím nejakú negatívnu variantu, tak vyzerám ako arogantný. Aj keď sa v podstate iba zastávam vlastného súkromia. A keď sa na túto animáciu aktuálne pozerá nejaký človek, ktorý si hovorí, že som na tie deti veľmi zlý, alebo že s tou políciou alebo s tými rodičmi veľmi preháňam, tak to keď budete mať okolo seba non-stop nejaké deti, ktoré sú ešte pri tom horšom prípade v puberte, tak zistíte, že niektoré z týchto detí sú extrémne vychcané. A aj keď sa im snažím porozumieť, lebo ja som bol pred pár rokmi úplne rovnaký, tak či tak ich pochopiť neviem. Keď chceš nejakého svojho obľúbeného youtubera otravovať počas toho, ako je on v súkromí, tak to asi veľký jeho fanúšik nie si. Čo si títo fanúšikovia vôbec myslia? Však na ich mieste by som bol vôbec rád, že takýto youtuber v mojom meste žije, že ho niekedy v tom meste môžem stretnúť. Ale nie, oni sa tam všetci nahrnú, budú mi tam zvoniť a otravovať ma a nakoniec ma vyprovokujú až do toho levelu, čo sa z toho mesta odsťahujem a už ma tam v živote neuvidia. Len kvôli tomu, že boli hamtení, chceli všetko hneď a nevedeli, že ako sa majú správať. Niekedy to ale nie je chyba len tých detí, ale aj rodičov. Pretože keď nie je rodič schopný vychovať svoje dieťa tak, aby nezvonilo na baráky cudzích ľudí, tak tu potom není o čom hovoriť. A pak to jsou rodiče, kteří nemají problém to dítě vzít a dovést ho přímo k tomu baráku, tomu danému člověku. Jako vy, teďka nevím to jméno, ale je to ten člověk, jestli má to je takový ten člověk streamoval na Kiku, jako tu nehodu s tím Ferrarem, a pak dostal ban na Kiku, tak ten stejný člověk doslova přesvědčil mámu x let naspátek, aby ho dovezla na místo nějakému youtuberovi, a on tam už aj natočil. Ako je taký extrém tohleto. Raz sa mi totiž stalo, že mi decka kontinuálne niekoľko dní v kuse zvonili na barák a potom zdrhli a keď som ich potom našiel na ulici, tak som im vynádal. Tie decka sa potom išli vyplakať svojim rodičom a rodičia ma potom prišli konfrontovať, že prečo som na ich decka taký zlý a že som verejne známa osoba a tieto veci mám akceptovať. Chcel by som ich vidieť, ako by sa tvárili, keby im náhodné decka každý deň zvonili na barák a potom zdrhali. Na týchto stupidných rodičov už asi ani netreba nič hovoriť. Proste keď je nevychovaný rodič, tak nemôžem očakávať, že bude vychované dieťa. Na našťastie takýto prípad sa stal asi len dvakrát a väčšinou sa mi stalo to, že keď ma nejakí fanúšikovia z mojej ulice otravovali alebo zvonili mi, ešte k tomu počas nočného kľudu, tak som išiel priamo za ich rodičmi a v kľude som im všetko vysvetlil. Hej, ja sa vám veľmi ospravedlňujem, že moje deti toto pre vás robili. Dajte mi momentík, idem to s nimi vyriešiť. Vy parchanti mali, čo som hovoril, že nebudete otravovať ľudí na ulici, ste vy normálni, ešte raz sa to zopakuje a uvidíte. OK, už som im to nejak vysvetlil a už sa to nestane, veľmi sa vám za to ospravedlňujem. Ďakujem vám pekne, majte sa, pekný deň prajem. A áno, presne toto sa mi stalo. Samozrejme ja ale úplne najlepšie, pokiaľ takýto fanúšik nám... Jako mi se to naštěstí nestalo, ale to bych chtěl vidět, jak by to vypadalo, když se mi to stalo, když bych dělal to stejné. Jestli se rodič choval stejně, nebo se choval arrogantně. To já nevím, a to asi rodič od rodiče. Na môj barák vôbec nezvoní a aj on a aj ich rodičia chápu moju pozíciu. Preto si potom dodatočne vážim všetkých úžasných a vychovaných rodičov, lebo podľa toho aj ich deti potom vyzerajú. Sú slušné a majú pochopenie aj pre mňa ako pre verejne známu osobu. Keď som hovoril o tom, že sú niektorí moji fanúšikovia vychcaní, tak som to vážne myslel úprimne. Pretože sa mi raz stalo, že mi jedni fanúšikovia naschvál na môj pozemok zozadu prechopli loptu a to len kvôli tomu, aby mi potom spredu mohli zazvoniť a aby sa mohli opýtať, či si pre tú loptu môžu na môj pozemok ísť. Fanúšikovia ale asi nevedeli, že mám kamery aj vzadu na pozemku a videl som, ako to tam naschvál na pozemok hádzali. Takže keď mi zvonili, tak som im proste neodpovedal. Potom to skúsili druhý aj tretí deň a potom to vzdali. Tým pádom som mal odvtedy kľud, pretože si tie decka uvedomili, že takýto trik na mňa nefunguje. A ešte k tomu som mal zadarmo loptu. Jej! Keby som im totiž otvoril a povedal, že áno, môžete si ísť pre tú loptu, tak potom by to začali robiť všetci ostatní, lebo by si to decka medzi sebou povedali. Ja napríklad viem, že tých fanúšikovských akcií nemám hlavne na Slovensku úplne najviac. Ale vec, ktorú vážne nenávidím, je to, keď mi zazvoní nejaký rodič s jeho dieťaťom, že prosím Moon, dajte nám fotku a podpis, pretože my tu sme na prázdninách a ste tu s nami youtuber. Ale jo, ale to vám nedáva právo mi tu zvoniť na barák a otravovať ma vo svojom súkromí. To už tie fanúšikovské akcie vôbec nemusím urobiť, keď stačí prísť ku mne domov a urobiť si so mnou fotku tam. Takže keď vás to niekedy s rodičmi napadlo, no tak nerobte to. Je to veľmi drzé a je to veľmi obťažujúce. Ale o to až tak veľmi nejde. Potom ide hlavne o to, že to bude robiť každý. Nejak veľa detí. Jakmile to jednou uděláš, tak to teďka bude každý chtít. Proto je důležité být vždycky razantní a říct jasně ne a určit, kde jsou ty hranice. Díky těm hranicím pak je jasně určeno, co člověk smí a co nesmí. Právě proto jsem hned určil hranice, že hele, jakmile jsem doma, nikdo mě nezajímá, zajímají mě pouze lidi, kteří jsou se mnou v bytě. Nikdo jiný. Bylo to jasně řečeno a všichni to respektovali. A mám prostě klid.
Začalo zrazu chodiť do môjho rodného mesta na prázdniny. Decka totiž hneď všetko vykecajú svojim kamarátom. Furt keď som sa presťahoval, no tak celé vedomie toho, že niekde bývam, začalo tým, že to uvidelo jedno decko a od toho sa to dostalo všade do celého mesta. Niekedy sa mi vážne zdá, že deti medzi sebou komunikujú v radiovlnách ako veľryby, pretože akákoľvek informácia od jedného dieťaťa sa potom automaticky roznesie po celom okolí. Preto nerobím žiadne výnimky, pretože aj jeden človek niekedy môže znamenať neuveriteľnú reťazovú reakciu. Keď si urobím fotku z domova s jedným fanúšikom, no tak potom tam bude chodiť každý a budú toho očakávať taktiež. Ešte mám teda srandovnú príhodu z toho obdobia, kedy som sa presťahoval do Prahy, pretože som sa tam sťahoval do podnájmu, kde nebola garáž a moje auto s mojou Moonovskou SPZ-kou som musel parkovať vedľa baráku. A keďže som mal prehľadný plot, no tak všetci ľudia, ktorí išli po ulici, tak si mohli môjho auta všimnúť. Čo mi nebol zase až taký veľký problém, nebol som nejak brutálne obývanej časti Prahy. No problém bol v tom, že akurát cez tú moju ulicu viedla cyklotrasa. Takže hlavne počas pekného počasia cez tú ulicu denne prešlo asi niekoľko stoviek ľudí a medzi nimi boli aj všímavé decka, ktoré si samozrejme moja auta všimli a vedeli, kde bývam. Z tejto tu veci mám celkom srandovnú príhodu, pretože raz keď som takto cúval na svoj pozemok, tak som na ulici videl skupinku asi 13 alebo 14 ročných deciek, ktorí čakali na môj príchod. No čakali tam hlavne kvôli tomu, aby si ma mohli odfotiť, aby mohli ich kamarátom potvrdiť, že tam vážne bývam. A to je takový fakt hnus, že prostě normálně natáčíte, kde daný člověk bydlí, aby pak se mohl rozšovat sluchy. To je fakt humus. Fakt otřecný. A tieto deti mali na to celkom dobrú taktiku. Jedno z týchto detí malo totiž mobil úcha a tvárilo sa, že telefonuje, ale v realite mal na tom telefóne pustenú kameru, ktorá ma nahrávala presne v tom smere, kde mieril ten telefon. No pri tak super taktike by som očakával, že by ju aj natrénovali, pretože týpek mal zapnutý blesk. Hej typku, keď ma chceš nahrávať, no tak si najprv vypni blesk, dík. V tom momente sa ten typek extrémne začervenal a postupne a vo veľkej trapnosti typci odišli. No tu ich snaha neskončila. Stávalo sa napríklad aj to, že títo typci naschvál pred mojim barákom na ulici hrali futbal celý deň, len aby mohli vychytať čas, kedy z toho baráku vyjdem, aby ma mohli vidieť. No odkedy tieto decká kopli loptu tak, že to niekomu rozbilo okno na aute a dostali za to extrémne zdrba, tak už sa na tej ulici neukázali. No aj od tej doby bolo na poriadku to, že minimálne jedenkrát za mesiac mi niekto tak či tak na barák zvonil. A väčšinou to boli tak 7, 8, 9 ročné deti, ktorí chceli fotku. A verte mi, ja by som si s tými deckami hrozne rád tú fotku dal, ale viem proste, čo sa stane. Keby som si s nimi fotku urobil, tak by sa stalo presne toto. Ahoj, môžu fotku. Taková řetězová reakce. Přijde jeden a pak další druhý, třetí, čtvrtý a pak třeba najednou se k tobě pojedou autobusy fanoušků, jen protože se s tebou vyfotí před tvým barákem. No jasne, poď Borče, selfiečko. Ďakujem. Tak, okej, nemá zač. O pár hodín neskôr. Ahoj, čau, Muna, môžeš mi dať ešte podpis na mikinu? Jo, dám, ale už si tu druhýkrát dneska, takže ti dám podpis a už to prosím ťa nechodí, jo? Okej, ďakujem. Nemá zač. Na ďalší deň. Ahoj, Muna, prosím, môžeš nám všetko podpis? Jo, bracho, akurát už si tu bol včera, jo, nemusel si to brať kamarátov, lebo to budú chcieť tiež, ale okej, dám vám podpis, ale je to úplne naposledy. Jo, Mun, neboj sa. O ďalší deň. Ahoj, Mun, to sme za sami, hej, urobili sme si podcast a chcem ťa pozvať ako prvého hostia. Hej, bracho, ale už ma vážne štveš, už som ti včera niečo hovoril, aby si tu nebral kamarátov. Ešte koľkokrát tu za mnou prídeš, prosím ťa. Múna, ty si namyslený. Hej, tak Múno, tak toto som si o tebe nemyslela. Takto sa staráš o fanúšikov. Podrobček, ideme domov, urobím ti kakauko. A klasika realita každej jednej známej osobnosti. Že chcete byť s fanúšikmi za dobré, ale nakoniec tak či tak vy skončíte ako ten blbec. Takže nie, niekedy je lepšie si stať za svojím a ja si stojím za tým, že súkromie je súkromie. No mám tu ešte jednu príhodu, ktorá je ale veľmi, veľmi negatívna, v ktorej boli zakomponovaní aj fanúšikovia, ale aj rodičia. A vážne to bolo veľmi vyhrotené. No o tom budem to bylo s tím autem, že? Hovoriť v ďalšej časti tejto animácie, ktorá bude o mojich fanúšikovských akciách. A Máme part 2, takže budeme koukat aj na part 2 a taky vám tomu něco řeknu. Niekedy v nasledujúcich týždňoch, takže určite mi dajte odber na môj kanál, aby ste o tento diel neprišli a pripomínam vám, že keby ste chceli... Ještě bych si vzpomínal jako otravnou věc, tak to, co tam pomyslel Moon, tak se mi naštěstí jako nestalo. Teda, když jsem se přestěhoval, tak mi doslova děcka řvali na balkón a tam jsem si řekl, že mantil, jasně, že jakmile jsem doma, nikdo prostě nebude mě otravovat, když budu doma. Je to jasný, toto je poprvé a naposledy. A pak byl prostě klid. Ale když ještě jako hroznou příhodu, jako já jsem ještě tu jinou příhodu, to vám přihodím, ta jako nebyla zmíněna, možná byla zmíněna té další části, jako nějaké jiné verzi. A se mi jednou stalo, že já jsem, mám prostě Instagram, má tam prostě věci, a jenom prostě nějaký fanoušci, asi 11-12 let, tí kluci, najednou mi začali spamovat, otravovat mě, a prostě, že ať mi psali, jsem prostě odignoroval a pak mi začali poslat fotky sebe, cvák, jeden člověk, kido, pak druhý kido, píčoviny a potom mi jeden z těch kidů
a to si nedělám prdel, bohužel to ukázat nemůžu, protože by to byl fakt velký průser, kdybych vám to ukázal, ale bez prdele, ten jeden člověk, ten Kido, mi poslal svůj dick pic. A ne, nedělám si bohužel prdel a byl bych strašně rád, kdybych mohl říct, že to je sranda. Ale sranda to nebyla, fakt se to stalo. Samozřejmě, co jsem udělal, tak jsem toho člověka okamžitě zablokoval, aby mě prostě už neotravoval s tím. To byla asi moje nejhorší vzpomínka s fanouškem, ta se mi takhle stala. To si vzpomínám. Samozřejmě bylo toho víc, ale jakože mu říkal, že bude ještě druhý part, tak si řekneme asi při druhém partu, kde zase budeme navazovat. No nic, já vám se vám toto videjko líbilo, tahle reakce na tyhle ty věci, strasti influencerů. Pokud se to líbilo, tak dejte like, komentář, videjko sdílejte, komentujte, samozřejmě sledujte mě na Twitchi, kde tyhle věci děláme live, probíráme to live, řešíme to live, samozřejmě TikTok, Instagram, můžete vidět komentář, samozřejmě máme i super díky, i členství, takže pokud chcete to podpořit, tak můžete. Já se s váma loučím a čau.